video, ty Já se kokos. musím napít ještě. No dobrý. Počujem sa. Pekne. Zdravím vás, já jsem Típek a tímto videem bych vás chtěl přivítat na našem novém kanále, jehož název je GTM a jsou tu společně se mnou moje dva společníci, což je Jimmyky a DM Anonym. Ahojte, ja som Jimmyky a v tomto videu by sme vám chceli povedať, že čomu sa vlastne na tomto kanáli budeme venovať. Sme let's playeri už dlhšiu dobu a poznáte nás z niekoľkých kanálov, na ktorých sme pracovali, ale už momentálne sa tomu asi nebudeme tak venovať, keďže chceme pracovať na našej tvorbe na tomto novom kanáli GTM. A táto skratka je vlastne spojenie našich mien, kde je Jimmyky, Típek a Manonym, aj keď Manonymovi sme odstránili D, ale tak to už nevadí. A ako sa hovorí, na dobré veci si treba počkať, takže nakoniec som tu ja, DM Anonym, a vítam vás na tomto kanáli. A na tomto kanáli by sme chceli točiť všetko, čo nás bude baviť, od hrania Doty až po hľadanie mín, hranie Minecraftu, uvidíme. Každopádne sa budeme snažiť vydávať videá čo najčastejšie a hlavne, aby sme vás tým zabávali. No a myslím si, že veškeré důležité informace už tu byly řečeny, tudíž nebudeme zbytečně zdržovat a můžete se těšit na nové várky videí od nás. Mějte se.